Predstavte si takúto situáciu. Vy alebo váš blízky potrebujete transplantáciu orgánu. Lekári vás upozornia, že je to beh na dlhé trate a vy sa pripravujete na mesiace až roky čakania. Je tu aj možnosť, že sa nového orgánu jednoducho nedožijete. Existuje však miesto, kde ľudia nemusia takéto problémy riešiť a operáciu vám naplánujú do niekoľkých dní až týždňov. Má to však jeden háčik. Podľa lekárky Wang Wen, bývalej šéfredaktorky časopisu The Medical Life, počet darovaných orgánov v Číne sa ani zďaleka nedá vysvetliť počtom dobrovoľných darcov. Čínsky režim podľa týchto zdrojov získava orgány od popravených väzňov. Nepriamo to potvrdzujú prípady, kedy transplantáciu naplánujú na presný dátum niekoľko týždňov dopredu. Ako lekári vedia, že v tento deň niekto umrie? Kým na západe čaká človek na obličku mesiace, v Číne ju dostane v priebehu dní až týždňov. Všetky dôkazy ukazujú, že tento biznis je koordinovaný a orgány sú odoberané ľuďom plánovane. V roku 2009 však bývalý čínsky minister zdravotníctva Fu Huang priznal, že 65% orgánov pochádza od väzňov odsúdených na smrť. To však nie je celý príbeh. Existuje skupina ľudí, ktorá je v Číne od roku 1999 tvrdo prenasledovaná a podľa mnohých zdrojov sú títo ľudia zabíjani práve kvôli nelegálnemu odoberaniu orgánov. Sú to ľudia praktizujúci Falun Gong. Meditačné a dýchové cvičenia, založené na tradičnom čínskom cvičení Qigong. Od roku 1994 počet praktizujúcich Číňanov narastol na 70 miliónov, čo sa prestalo páčiť komunistickej strane a začala ich činnosť obmedzovať. Čím takým strašným sa mohli previniť? Ich najväčšou chybou sa stalo to, že sa v roku 1999 rozhodli postaviť za svoje práva. 20 000 ľudí sa stretlo pred centrálou čínskej komunistickej strany v Pekingu. Vedenie strany bolo týmto protestom také zaskočené, že okamžite začali s tvrdým prenasledovaním členov Falun Gong. Bohužiaľ, toto prenasledovanie, väznenie, mučenie a vraždenie kvôli orgánom pokračuje dodnes. Kým väčšina sveta tieto brutálne praktiky kritizuje, nájdu sa aj takí, ktorí ich otvorene podporujú. A bohužiaľ aktivity týchto podporovateľov sa už dotýkajú aj nás a každodenného života v našej krajine. Jedná sa o tzv. Antikultové organizácie. Po rozpade Sovietskeho zväzu v 90. rokoch sa tlak na veriacich ľudí úplne uvoľnil a v Rusku sa začína objavovať množstvo nových náboženstiev. V tom čase sa z USA vracia Alexander Dworkin, inšpirovaný myšlienkami antikultovej organizácie KAN. Netrvá dlho a s požehnaním pravoslavného patriarchu Alexeja II. Zaklada prvú antikultovú organizáciu v Rusku. Centrum náboženských štúdií svätého Ireneja Lionského. Ako sa na stránke tohoto centra uvádza, ich hlavnou úlohou je šírenie spoľahlivých informácií o učení činnosti totalitných siekt a deštruktívnych kultov. Pojem totalitná sekta má v ľuďoch vzbudzovať strach z predošlého režimu a nálepka s názvom totalitná sekta sa čoskoro stane čiernou značkou každej organizácie, ktorá sa Dworkinovi znepáči. Pretože za jediné skutočné náboženstvo sa predsa považuje Moskovský patriarchát pravoslavnej cirkvi. Ostatné náboženské komunity Dworkin prirovnáva k stalinovskému gulagu. Dworkinov vplyv sa výrazne zosilňuje, keď sa neskôr stáva predsedom Ruskej antikultovej asociácie RACIRS a v roku 2009, keď sa stal vedúcim výboru pre vykonávanie náboženských štúdií priamo pod Ministerstvom spravodlivosti Ruska. Z tejto pozície radí ministerstvu, ktorá skupina môže byť oficiálne uznaná ako náboženstvo a ktorá nie. Na stránke Dworkinovho antikultového centra sa síce uvádza, že podporujú náboženskú slobodu, ale v praxi to vyzerá trochu inak. Rozdávanie náboženskej literatúry a verejné rozprávanie o svojej viere spôsobilo, že veriaci Hare Krišny boli označení za totalitnú sektu, aj keď hnutie bolo v krajine legálne už od čias ZSSR. Hinduistickú knihu Bhagavad Gita označili za extrémistickú a boha Krišnu za démona. Tieto obvinenia prerastli v medzinárodný škandál a spôsobil značné problémy vo vzťahu medzi Ruskom a Indiou, za ktoré sa musel prezident Putin dokonca ospravedlniť. Dworkin pobúril aj moslimov na celom svete, keď proroka Mohameda prirovnal k fantazijnému človeku, ktorý mal len blúdnu víziu alebo ho posadol démon.
Intenzívna snaha antikultov vyvrcholí 20. apríla 2017, keď svedkovia Jehovovi prehrávajú súd a stávajú sa prvým zakázaným náboženstvom v Rusku a sú označení ako extrémistická organizácia. Dworkin ich počas rozhovoru pre NTV prirovnal k dílerom drog a nazval ich otrokmi. Odvtedy čelia ráziam, väzeniu, šikane a dokonca aj mučeniu. Ako ale súvisí otrasná situácia členov hnutia Falun Gong a prenasledovanie náboženských hnutí v Rusku? Bohužiaľ majú jedného spoločného menovateľa. Ako sme už na začiatku spomenuli, Alexander Dworkin a ďalší členovia Racirsu počas svojho pôsobenia opakovane cestujú do Číny, aby podporili ich prenasledovanie. Vo svojich vystúpeniach popierajú obvinenia o odoberaní orgánov a tvrdia, že americké tajné služby pomocou tohto hnutia bojujú proti čínskej vláde. Podľa neziskovej organizácie CAP, ktorá spolupracuje s OSN, je toto antikultové hnutie Racirs propagandistický nástroj, ktorý sa využíva na informačnú vojnu proti náboženským menšinám v Rusku. Táto vzájomná podpora a spolupráca vyústila do začiatku prenasledovania zástancov Falun Gong aj v Rusku. Na oplátku Dworkin cíti podporu čínskej komunistickej strany, keď po jeho vzore začína nenávistná kampaň proti svedkom Jehovovým v Číne, kde je Dworkin predstavený ako autoritatívny ruský expert na štúdium siekt. Ďalším cieľom čínskych represií je napríklad cirkev všemohúceho Boha, nové čínske náboženské hnutie. Dworkin túto čínsku propagandu samozrejme podporuje a nazve ju čínsko-americkým kultom a tvrdí, že sa rozrástol vďaka silnej politickej podpore zo strany Spojených štátov. Vplyv Dworkina však Ruskom bohužiaľ nekončí. V Európe existuje jej spriaznená antikultová organizácia FECRIS s hlavným sídlom vo francúzskom meste Marseille. Vo vedení FECRISu majú svoje miesta aj Alexander Dworkin a jeho kolega arcibiskup Alexander Novopašin zo sestierskej ruskej organizácie Racirs. Tuto začína byť zaujímavé. FECRIS je totiž financovaný francúzskou vládou, pričom pravoslávna cirkev a antikultisti otvorene podporujú ruskú agresiu na Ukrajine. Výroky Novopašina hovoria za všetko. Špeciálna vojenská operácia je na záchranu obyvateľov Donbasu pred ukronacistami a situáciu na Ukrajine môže plne vysvetliť len ruská pravoslávna cirkev a jej odborníci na kulty. Vojnu označil Novopašin ako boj Ruska proti zlu, ktoré ako strašné zviera absorbovalo špinu radikálneho liberalizmu, nacizmu, pohanstva a okultizmu. Z toho teda vyplýva, že francúzska vláda, ktorá stojí na strane Ukrajiny, zároveň financuje antikultovú organizáciu FECRIS, v ktorej vedení sú ruskí antikultisti podporujúci ruskú agresiu. Dworkinové aktivity sa neobmedzujú len na boj s náboženskými organizáciami. Dosiahol zákaz jogy v celách predbežného zadržania v Moskve. A to aj napriek dokázaným pozitívnym dopadom na zdravie väzňov. Jediný list poslaný poslankyni Elene Mižulinovej stačil na to, aby spomínané kurzy boli zastavené. Dworkin tvrdí, že joga síce v Rusku zakázaná nie je, ale je to totalitná sekta. Myslí si, že jogové pozície spôsobujú nekontrolovateľné sexuálne vzrušenie, čo môže viesť k homosexualite väzňov. Ak títo väzni budú mať smeno vo väzenskej kuchyni, tak vypukne hladovka a následná vzbura, pretože nikto nebude chcieť prijať jedlo z rúk takýchto gejov. Ďalším absurdným príkladom šikanovania antikultom je ruská podnikateľka Elena Bresem. Jej ex-manžel sa snažil na súde získať opatrovníctvo ich detí. Zvolil na to zaujímavú stratégiu. Jeho právnik Korelov, pôsobiaci v Dworkinovom antikultovom centre a prizvaný svedok Alexander Dworkin, označili Elenu na súde za sektárku, aj keď ju nikdy predtým nestretli. Dôvodom bola jej spolupráca s Herbalife. Elene to prišlo podozrivé a tak kontaktovala Dworkinové centrum a predstierala, že má problémy s manželom, ktorý pracuje v MV. MV je tiež na zozname Dworkinových totalitných siekt. Centrum jej okamžite ponúklo scenár pomoci. Pripravia všetky potrebné dokumenty, poradia, ako má konať a v prípade potreby poskytnú aj svedkov na súd. Samozrejme, za extra poplatok je antikult schopný čohokoľvek. Činnosť antikultových organizácií častokrát prekračuje medze zákona a obyvateľom Ruska spôsobuje peklo. V roku 1986 založila Žana Cagradskája s manželom Centrum prirodzeného materstva Rozana.
Centrum sa tešilo veľkému úspechu, ktorý však nevedeli zniesť jej konkurenti s vplyvnými kontaktami. Na scéne sa nečakane objavuje náš známy Dvorkin, ktorý v roku 2006 v médiách označuje Rozanu za sektu a jej metodiku za deštruktívnu na psychiku. Mediálna očierňujúca kampaň vyvrcholila v roku 2012. O Rozanu sa začali zaujímať orgány činné v trestnom konaní a pre Žanu začína peklo na zemi. Celý prípad končí únosmi jej detí, uväznením jej a jej manžela a samozrejme úplným zakázaním jej centra. Podobných prípadov, kedy členovia tradičných cirkví či antikultových hnutí spôsobujú existenčné problémy iným ľuďom, hnutiam či organizáciám, vieme nájsť v ruskom, ale aj európskom priestore mnoho. Naozaj kurióznym faktom, ktorý počiarkuje absurdnosť takýchto činov, je uniknutá lekárska správa ich hlavnej tváre Alexandra Dvorkina z roku 2014. Diagnózy ako maniodepresia, patologický vývoj osobnosti, psychofyzický infantilizmus, podozrenie na schizofréniu, porucha viacerých duševných procesov či zjavné známky ťažkosti v myslení sú len časťou rozsiahleho spisu. Závery sú jednoznačné. Psychiatrické odchýlky sa vyskytujú vo veľmi závažnom rozsahu a pacient je nespôsobilý na verejnú, výskumnú a znaleckú prácu. O udalosti písalo viac ako 30 médií. Akú váhu a odbornosť majú teda obvinenia ľudí, ktorí sú v jasnom konflikte záujmov a svoje obete častokrát šikanujú, obviňujú na základe subjektívnych výhrad, cirkevných rozporov alebo nebodaj na objednávku? Ako môžeme veriť vyjadreniam človeka s psychickými poruchami, ktorý označí akékoľvek hnutie či organizáciu za extrémistickú alebo za totalitnú či deštruktívnu sektu? Teraz sa dostávame k jadru nášho videa a konkrétnemu príkladu z našich končín, ktorým chceme ukázať, že vplyv, jazyk a naratívy týchto antikultových hnutí prenikli aj do myšlienok československej spoločnosti a pomaly začínajú rozvracať životy obyčajných ľudí, ktorí sa ocitli pod takýmto terorom iba na základe rozhodnutia psychopata z pravoslavnej cirkvi v Rusku. Našim mediálnym priestorom sa už niekoľko rokov šíri negatívna mediálna vlna zameraná proti hnutiu Alatra. Slovo sekta, ktoré sa v týchto článkoch vyskytuje veľmi často, pôsobí hlavne vo východoeurópskych krajinách ako čierny znak. Ak ste sektár, ste menej cenný človek, hlupák, ktorý sa nechal oklamať, fanatik, ktorý nevie kriticky rozmýšľať. Kto by chcel zamestnať sektára? Kto by chcel, aby sektárka učila jeho dieťa? Alatra je medzinárodné dobrovoľnícke hnutie, ktorého cieľom je popularizovať vedecké, demokratické, duchovné a morálne hodnoty vo svete a inšpirovať ľudí k pozitívnym zmenám v sebe a v spoločnosti. Alatra sa dištancuje od akéhokoľvek náboženstva a politiky a presadzuje ciele OSN. Príbeh čiernej kampane Alatra sa ale začína oveľa skôr na známom mieste. Približne v roku 2014 sa v Rusku začína ďalší hon na čarodejnice so známymi inkvizítormi na čele. Nikto iný ako sama Svätá pravoslávna cirkev začína písať články o nebezpečnej sekte. Antikultisti nezaostávajú a rozbiehajú svoju starú dobrú schému. Alatru označujú nálepkami, ktoré v Rusku fungujú najlepšie. Okultná, deštruktívna, totalitná, proukrajinská, proamerická sekta alebo sekta financovaná Západom. Túto rétoriku samozrejme preberajú aj lokálne médiá. V roku 2020 dochádza k zlomovému momentu. Na stránke Čeliabinskej diecézy sa objavuje článok, ktorý vyjadruje znepokojenie nad činnosťou Alatra. Ten spúšťa lavínu udalostí. Federálny televízny kanál v Rusku sa odvoláva na tento článok a zverejňuje videoreportáž, ktorá znevažuje aktivity účastníkov Alatra a celé hnutie vykresľuje v čiernom svetle bez akýchkoľvek hmatateľných dôkazov. V článku zazneli obvinenia, že hnutie Alatra je ďalšia satanistická kultúra, nemá miesto v Rusku, nemá miesto na Južnom Urale. Alebo stúpenci sekty Alatra sa venujú aj zvráteným sexuálnym praktikám, do ktorých sú zapojené aj veľmi mladé dievčatá. Tento článok naberá na dôležitosti v roku 2022, kedy sa na ňo odvoláva dokonca britská BBC, keď kritizuje hnutie Alatra. A toto sa deje 2 mesiace potom, ako Rusko napadlo Ukrajinu. Britský denník sa teda odvoláva na vyššie uvedený článok Ruskej pravoslávnej cirkvi. Áno,
Na hlavnú ruskú cirkev, ktorá má výnimočne silný vplyv na politické dianie celého štátu a ktorá podporuje ruskú vojnu na Ukrajine a nazývajú križiackou výpravou alebo bojom proti satanizmu. Niečo nám tu nehrá. V reakcii na obavy Čeliabinskej diecézy poslanec štátnej dumy Milonov v roku 2023 verejne napadol Alatra, pričom ju označil za hrozbu pre ruskú spoločnosť kvôli jej údajnému proukrajinskému postoju. Milonov, aktívny člen pravoslavnej cirkvi, je tiež známy svojimi radikálnymi návrhmi, vrátane snahy zakázať vyučovanie Darwinovej teórie v školách, zákaz sexuálnej výchovy detí a rôzne iniciatívy na podporu tradičných rodinných hodnôt a pravoslavného kresťanstva. Antikultisti potrebovali prejsť na ďalší krok ich plánu. Bolo nutné získať oficiálne vyjadrenie súdu o tom, že Alatra a tvorivá spoločnosť je náboženská organizácia a tým ju zatiahnu do ich sféry pôsobenia. Dworkin predsa radí Ministerstvu spravodlivosti o tom, ktorá organizácia môže byť registrovaná ako náboženská a ktorá je nežiaduca. To sa im podarilo v roku 2023, kedy zinscenovali bizarný a skorumpovaný súdny proces. Dobrovoľničku hnutiu Alatra odsúdili za nezákonnú misijnú činnosť za to, že mala v svojom obchode letáčiky. Súd a polícia porušili mnoho predpisov, ale o tom teraz hovoriť nebudeme. Súd nakoniec vydal potrebné vyjadrenie, že Alatra je náboženská organizácia napriek tomu, že to nie je pravda. Odborný posudok sudcu nezaujímal. Stačilo mu slovo cirkvi. 8. augusta 2023 prichádza výsledok tvrdej práce cirkvi a antikultistov. Generálna prokuratúra Ruskej federácie vyhlasuje Alatra za nežiaducú organizáciu. Nie je ťažké si spojiť, pod akým ministerstvom pracuje generálna prokuratúra. Je to ministerstvo spravodlivosti, ktorého poradcom je Alexander Dworkin. Zhubný vplyv pravoslavnej cirkvi sa prejavil aj na Ukrajine. Ukrajinské médiá však museli v nálepkovaní Alatra urobiť mierne obmeny. Nepíšu, že Alatra je sekta proukrajinská, ale že je to sekta proruská, projekt FSB, či dokonca sekta uctievajúca Putina. Pri bližšom skúmaní je prekvapujúca zjavná podobnosť článkov v ruských a ukrajinských médiách. Napriek tomu, že tieto dve krajiny sú vo vojne, keď píšu o Alatra, radi sa navzájom inšpirujú. Maximálne podozrivé však je, keď sa ukrajinské médiá odvolávajú na Čeliabinskú diecézu. Po dlhoročnej, stupňujúcej sa očierňovacej kampani v médiách prichádzajú na rad štátne orgány. Vymyslené obvinenia naberajú nový level absurdnosti a bezprávia. Ukrajina obviňuje Alatra z podporovania Putina a z napomáhania Rusom po vojne. V čase vojny sú takéto obvinenia zdrvujúce, pretože ide o vlastizradu. V ďalšom kroku poslankyňa ukrajinského parlamentu Ina Sousun vyjadruje znepokojenie nad činnosťou Alatra. Obviňuje ju z prepojenia na ruské tajné služby a z podpory ruskej agresie. Prípad preberá generálna prokuratúra a spúšťa sa silový zásah proti Alatra. 2.11.2023 ukrajinská polícia zatýka ľudí a prehľadáva domy. Alatra je označená ako zločinecká organizácia a na Ukrajine je zakázaná. Zašlo to dokonca až tak ďaleko, že počas prehliadok boli jednej z dobrovoľníčok organizácie, dôchodkyni, zhabané osobné úspory, ktoré boli neskôr v médiách prezentované ako peniaze Kremla. Teda, ak chceš niekoho na Slovensku očierniť, postačí mu dať rovnaké prívlastky ako na Ukrajine. Proputinovská alebo proruská. A to aj napriek tomu, že v Rusku bola Alatra zakázaná za prozápadné a proukrajinské názory. Ako sa teda vplyv antikultu konkrétne prejavuje na Slovensku a v Česku? Ak sa podrobnejšie pozrieme na články a reportáže, ktoré vychádzali v poslednom období, takmer v každom sa ku hnutiu Alatra negatívne vyjadruje český profesor religionistiky pán Vojtíšek a jeho žiak Ludvík. Pán Vojtíšek, mimo iné kazateľ cirkvi bratrskej, založil spoločnosť pre štúdium siekt a nových náboženských smerov a vedie online náboženský infoservis Dingir, ktorý bol inšpirovaný dánskym antikultistom Dagardom. Dagard bol mimo iné učiteľom hlavného inkvizítora Dworkina. Náhoda, nemyslíte?
Jeho žiak Ludvík sa taktiež párkrát vyjadril k Alatra, ale nepriniesol nový pohľad, len ďalej šíril prepierané informácie z médií a osobný názor svojho učiteľa. V jednom článku nájdeme názor religionistu, ktorý sa na adresu Alatra vyjadruje nezaujato a odborne a píše, že nepredstavuje žiadne ohrozenie pre spoločnosť. Tohto nezávislého odborníka však oslovili len raz. Môžeme sa len domnievať, prečo nezávislého odborníka, ktorý nemá vyhranený názor na kontroverznú tému, bol oslovený iba raz. Takto sa čítanosť predsa nedosiahne. Na Slovensku sa taktiež objavuje blogový článok, kde Alatra prirovnávajú k nacistickému kultu Thule, čo iba dokresľuje absurditu celkovej situácie. Zaujímavé je, že religionisti údajne nemajú radi slovo sekta, používajú skôr nové náboženské hnutie. Podľa Radovana Čikeša z cirkevného odboru Ministerstva kultúry slovenský právny poriadok takýto výraz ani nepozná. Podľa Vojtiška sa taktiež výraz sekta ani definovať nedá. Vyjadruje to podľa neho len negatívny postoj spoločnosti voči určitej skupine ľudí. Na druhej strane, stránka jeho antikultového hnutia sa volá sekty.cz. Keď teda aj religionisti slovo sekta neradi používajú, právny poriadok Slovenskej republiky ho nepozná, kto medzi ľuďmi šíri tento negatívny narratív? Ak by bol slovenský hokejista, hrajúci v KHL, pozvaný do reprezentácie, bol by z toho škandál. A pritom naše médiá prezentujú názory ruských fanatikov, ktorí podporujú vojnu na Ukrajine a rozdeľujú spoločnosť. Nezdá sa vám to pritiahnuté za vlasy? Naopak, v žiadnom článku nenachádzame rozobratý skutočný cieľ Alatry. Nie sú vysvetlené základné osnovy, na ktorých Alatra stavia, a informácie o tomto hnutí sú spomínané len v negatívnom kontexte a bez upresnenia či vysvetlenia skutočného zámeru. Napriek takýmto očividným nejasnostiam a absurditám, hon na dobrovoľníkov Alatra v médiách pokračuje dodnes. Nepravdivé správy a zavádzajúce reportáže spôsobujú strach a nedôveru, vedú k sociálnej izolácii a prenasledovaniu dobrovoľníkov Alatra. Redaktori týchto magazínov si možno ani neuvedomujú, akú traumu spôsobujú, keď šíria neoverené a senzačné tvrdenia. Ako príklad môžeme uviesť príbeh Konštantína z Ukrajiny, ktorý celý svoj život prežil s rodinou v Buči, meste, ktoré zasiahlo jedno z najničivejších bombardovaní toho roku. Vo svojej výpovedi opisuje, ako dlhý čas žili v podzemí a pred každým opustením krytu sa s rodinou lúčil, ako keby sa mali vidieť naposledy. Neskôr sa im našťastie podarilo utiecť na Slovensko a požiadali tu o azyl. Konštantín si prácu našiel okamžite, aj napriek jazykovej bariére, pretože je odborníkom na školské reformy. Keď sa však jeho zamestnávateľ dozvedel, že je účastníkom dobrovoľníckeho hnutia Alatra, bol prepustený a tento scenár sa opakoval niekoľkokrát. Človek, ktorý takmer umrel pod ruským bombardovaním, je na Slovensku označený ako proruský sektár a uctievač Putina, len kvôli tomu, že médiá preberajú zavádzajúce správy a názory od ruskej a ukrajinskej pravoslavnej cirkvi. Áno, aj takúto silu majú naratívy antikultových organizácií v českých a slovenských médiách a hlavne slovo sekta.